Zdravie. Často ho považujeme za samozrejmosť. Proste je tu. Ale zdravie je postoj. Je to životný štýl. Je to vedomé rozhodnutie starať sa o seba a o svoje telo. Určite mi dáte za pravdu, že v našom modernom životnom štýle sa stále zvyšuje. Priemyselne spracovaná strava, ktorá je veľmi, ale veľmi chudobná na živiny. Jeme veľmi veľa sladkostí. Máme strašne znečistené prostredie. Máme nedostatok pohybu, pretože máme sedavé zamestnania. Príliš veľa sedíme v aute, aj ja sama. A toto nám spôsobuje naozaj, alebo nášmu telu, obrovský stres, ktorý nám následne môže narušiť jeho rovnováhu. A ak tento stav pretrváva dlhšiu dobu, má to veľmi, ale veľmi nepriaznivý vplyv na náš metabolizmus, prísun energie a nakoniec aj na naše zdravie. Základ nášho zdravia je metabolizmus čriev, pečene a buniek. Je to jedinečná schopnosť nášho metabolizmu vstrebávať cenné živiny a využívať ich pre naše telo. Metabolické procesy sú dôležité pre tvorbu energie. Zároveň dochádza k eliminácii škodlivých faktorov, čím je v tele zachovaná rovnováha. Máme také 3 základné piliere nášho zdravia. A to je črevný metabolizmus, je to pečeňový metabolizmus a je to bunkový metabolizmus. My si musíme uvedomiť, že metabolizmus je základom nášho života, pretože nám zahrňa transport, ale aj tvorbu a odburávanie chemických zlúčenín v našom tele, v našom organizme. A tieto metabolické procesy v črevách, v pečení a v bunkách sú navzájom prepojené. Tiež si zapamätajme, že dovnútra, do nášho tela, všetko, čo naše telo potrebuje, a von z nášho tela všetko, čo nášmu telu škodí. Milí priatelia, bola som minulý týždeň na meraní InBody v Bardejove. Sme tam s mojimi koleginkami zorganizovali takéto meranie. A s mnohými z vás som sa rozprávala. A rozprávala som sa tiež s jednou pani, ktorá si prešla metabolickou kúrou od našej firmy. Chcela som ju natočiť pri tom, chcela som recenziu priamo, aby mi proste povedala, ako jej tá metabolická kúra pomohla, v čom jej pomohla, ako sa jej zlepšilo jej zdravie. Nemala odvahu, tak samozrejme, že to rešpektujem a rozhodla som sa, že vám to prerozprávam ja. Táto pani má neskutočné množstvo diagnóz, nebudem ich tu všetky menovať, ale s čím sa potýkala dlhé roky a čo ju veľmi trápilo, tak boli neskutočne veľké a neskutočné množstvo rán na svojom tele. Proste na začiatku sa jej vytvoril červený fľak, ktorý následne potom sa z toho urobil vred, potom z toho vytekala rôzna tekutňa. Bolo to veľmi, ale veľmi nepríjemné a veľmi obmedzujúce pre ňu. Ona vyskúšala, povedala mi, že naozaj vyskúšala doslova, že všetko, čo našla. Niektoré veci jej trošku pomohli, ale samozrejme vždy sa to potom vrátilo ešte vo väčšej miere. Tak vlastne rozhodla sa pre cielenú metabolickú kúru, ktorú ponúka naša firma. Už po jednom mesiaci užívania tejto kúry sa jej stav začal zlepšovať. Po 2 mesiacoch to bolo ešte lepšie a po 3 mesiacoch ona hovorí, že sa stal zázrak. No, ja hovorím, že proste všetky tie produkty, ktoré sú v tej metabolickej kúre, tak
urobili svoju prácu v jej tele a preto sa to zlepšilo. Táto metabolická kúra, ešte na začiatok musím povedať, oslavuje tento rok svoje prvé výročie. Má neskutočné množstvo pozitívnych recenzií, ako zaúčinkovala na rôzne organizmy, na rôznych ľudí, či už sú to dámy, či sú to páni. Máme same pozitívne recenzie na túto holistickú rádu, ktorá tu je. Túto holistickú rádu navrhol doktor Verchan, ktorý spolupracuje s firmou LR už neskutočné množstvo. Pracoval na tejto kúre cez 5 rokov a vlastne pospájal produkty tak, aby naozaj holisticky účinkovali na náš organizmus. Ide totižto o premyslenú kúru pre naše čreva, pre pečeň a bunkový metabolizmus. Je to holistické riešenie na podporu celkového zdravia. Obsahuje optimálne zladené produkty s osvedčenými a účinnými látkami, tými najlepšími, čo vo vede a v prírode sú, a ktoré podporia náš organizmus v udržiavaní jeho prirodzeného zdravia. Pretože, priatelia, musíme si zapamätať tiež ešte jednu vec. Že sme to, čo jeme. A naše zdravie spočíva v jedinečnej schopnosti nášho metabolizmu vstrebávať a využívať cenné živiny. A tento proces nám zaisťuje energiu a zároveň pri ňom dochádza k eliminácii škodlivých nadbytočných látok z nášho tela. Pre metabolizmus v rovnováhe je dôležitá neustála súhra čriev, pečene a buniek. A práve preto, aby táto súhra nastala, aby ten metabolizmus bol vyvážený, LR prichádza s jedinečnou, intenzívnou trojmesačnou kúrou, po ktorej, keď ju absolvuje jedinec, nasleduje dlhodobá podpora pre zdravie v rovnováhe. Rozoberiem vám to ešte na drobnejšie, aby sme sa vedeli zorientovať v tejto kúre. Pretože som vám spomínala, že riešime črevo, riešime pečeň a riešime bunky. Čiže celkový metabolizmus. Tak začníme pri čreve, pretože tu naozaj začína pohoda. Čreva vstrebávajú živiny a chránia organizmus pred toxínmi z prostredia. Vyvážená črevná flóra je základom pre životné dôležité procesy v črevách. Ako je vstrebávanie živín, to je dôležité pre efektívne vstrebávanie živín a zohráva kľúčovú úlohu pri štiepení a premene potravy. Ako je detoxikácia, tá je nevyhnutná pre elimináciu odpadových produktov z pečene a črevná flóra významne prispieva k detoxikácii nášho organizmu. Potom je tam ochranná funkcia a vytvára funkčnú bariéru, ktorá chráni pred prenikaním škodlivých látok a baktérií. A imunitná sila je nevyhnutná pre silnú imunitu a podporuje funkciu imunitného systému. Ako vieme, tak 70% imunity je v zdravých črevách. Tak práve preto aj v tejto holistickej rade podporujeme čreva a ten zdravý črevný metabolizmus. Aké produkty nám poslúžia na to, aby sme dosiahli zdravý črevný metabolizmus? Tak, v prvom rade sú to probiotika Pro12. Toľko omielané, toľko chválené, toľko pozitívnych recenzií na tieto probiotika už máme, že mne to niekedy príde až smiešne stále dookola to rozprávať, ale samozrejme, že pri tejto metabolickej kúre je to produkt číslo 1. Obsahuje 1 miliardu baktérií, 12 bakteriálnych kultúr, dvojité mikrozapúzdrenie. V týchto probiotikách nájdete nie len probiotické kultúry, ale aj prebiotické, čo je vlastne potrava pre tie probiotické kultúry, aby oni sa tam mohli rozmnožovať a aby mohli potom robiť to, čo majú robiť.
Ale vynovili sme ich ešte o jednu látku a sú to postbiotika a je to patentovaná postbiotická látka s názvom Prolacté, ktorá nám podporuje detoxikačné procesy a je považovaná za ďalší evolučný krok vo svete baktérií mliečneho kvasenia. Takže probiotika. Ďalším produktom, ktorý nám podporí črevný metabolizmus, je kolostrum. Je to vysokokvalitný prémiový produkt, ktorý obsahuje to najlepšie z prvého materského mlieka po narodení. My odoberáme krávské kolostrum a naše kolostrum je vyrábané len z mleziva odoberaného v Európskej únii, čiže je šité priamo na nás, Európanov. Kolostrum nie je pasterizované, je iba zbavené kazeínu, je otučnené a pri jedinečnom procese spracovania za studena. A vďaka tomu sú citlivé zložky zachované počas celého výrobného procesu. Tak, ďalším kľúčovým orgánom, ktorý nám zohráva veľmi dôležitú úlohu v našom zdravom metabolizme, je pečeň. Je to najväčší metabolický a detoxikačný orgán. Je to dodávateľ živín a energie. Pečeň nám zásobuje naše bunky energiou a preto je z veľkej časti zodpovedná za energetický metabolizmus, čiže či máme dostatok energie, či vládzeme. Za syntézu bielkovín, za reguláciu hladiny cholesterolu a cukru v našej krvi a tiež za produkciu hormónov. Všetka naša krv pretečie pečeňou raz za každých 3 až 5 minút. A to je kvôli jej dôležitej funkcii a to je detoxikačná funkcia. Pri tomto procese pečeň účinne rozkladá toxíny a škodlivé látky, čím chráni našu celkovú pohodu. A tiež má ochrannú funkciu. Pri všetkých metabolických procesoch prebiehajúcich v pečení môže dochádzať k vzniku oxidačného stresu. A antioxidanty prijímané s potravou pečeň chránia. A práve tieto antioxidanty dostaneme do našej pečene a do nášho tela ďalším produktom, ktorý je v tejto ucelenej holistickej rade Metakúry, a to je liver support. Liver support podporuje telu vlastné procesy vďaka unikátnemu trojitému účinku. A to je zásobovanie a metabolizmus, podporuje našu pečeň pri regulácii živín, ako sú sacharidy, bielkoviny a tuky a ukladanie vitamínov a minerálov. Tiež má funkciu detoxikácie vďaka cholínu, ktorý obsahuje, pomáha pečení pri likvidácii škodlivých látok, a to prostredníctvom rozkladu, viazania a vylučovania. A tiež má ochrannú funkciu, pretože obsahuje mangán, ktorý chráni naše bunky pred oxidačným stresom. Okrem toho tiež obsahuje vitamín B6, ktorý podporuje syntézu cysteínu, vďaka čomu je potom naša pečeň chránená prostredníctvom glutatiónu a taurínu. Tak, toto by bola pečeň. No a prejdime na bunky, na tú našu elektráreň, pretože bunka je základný stavebný kameň nášho života a plní neskutočné množstvo úloh. Je to základný prvok. Naše bunky sú základom pre fungovanie všetkých orgánov, rast kosti, vitalitu nášho tela. Je to dodávateľ energie, pretože každá bunka je zodpovedná za tvorbu a dodávku energie. Je to taký motor metabolizmu. Bunkový metabolizmus je zodpovedný za rozklad toxínov a ich vylučovanie. Je to tiež zásobovateľ. Zásaditá základná hmota zaisťuje optimálny prísun kyslíka do našich buniek. Pretože bunky sa nepohybujú len takto voľne v našom tele, ale sa nachádzajú v tzv. Základnej hmote. A preto my musíme dbať na to, aby tá naša základná hmota mala správne pH, čiže aby nebola prekyslená. A na to nám poslúži ďalší produkt, ktorý je v tejto metabolickej kúre, a to sú Probalance minerály.
pretože nám zaisťujú vyváženú acidobazickú rovnováhu, ktorá je nevyhnutná pre optimálnu funkciu buniek a tvorí základ pre metabolické procesy. Obsahuje neskutočné množstvo minerálov, takú zladenú kombináciu životne dôležitých minerálov, stopových prvkov, vrátane horčíka, vápnika, medí, chromu, tiež je tu vzácna zmes citrátov a uhličitánov. No a posledným produktom, ktorý nám podporí náš bunkový metabolizmus, je aloe vera. Všetky druhy, ja som tu zobrala len jednu fľašu, ale všetky druhy, či je to Acai, či je to Freedom, či je to Immune Plus, Sivera, broskyňová aloe vera alebo medová, vy si zvolíte podľa toho, čo ešte chcete konkrétne riešiť. Aloe vera účinne podporuje bunkový metabolizmus prostredníctvom zabezpečenia prísunu živín do buniek, posilňuje imunitný systém a telu vlastné regeneračné schopnosti. Okrem toho poskytuje širokú škálu vitamínov, minerálov a antioxidantov na zaistenie energie a vitality nášho tela. Tak, priatelia, toto je vlastne celková metabolická kúra, ktorá sa skladá z 5 produktov. Probiotika, kolostrum, liver support, probalance a aloe vera. Je to neskutočná, ucelená, holistická rada, ktorá naozaj podporí vaše zdravie a dá do poriadku náš metabolizmus. Ak je spomalený, tak ho zrýchli, ak je zrýchlený, tak ho spomalí. Proste náš metabolizmus potrebujeme mať v rovnováhe. A musíme si uvedomiť jednu vec, že tak ako som na začiatku povedala, že zdravie často považujeme za samozrejmosť. Proste je tu. Ale zdravie je náš postoj, náš životný štýl a naše vedomé rozhodnutie starať sa o seba a o svoje telo. Ak by ste chceli bližšie informácie ohľadom metabolickej kúry, tak ma neváhajte kontaktovať. A vy, ktorí máte už skúsenosti s touto našou metabolickou kúrou, pretože vás je naozaj že neúrekom, budem veľmi rada za vašu spätnú väzbu. Toľko dnes odo mňa, zase trošku dlhšie video, ale nedá sa tá metabolická kúra naozaj že skrátiť, pretože tam je veľa produktov a veľmi veľa pozitívnych účinkov na naše telo. Majte ešte krásny deň.